Mal som cez 37 000 followerov a aj tak som zarábal menšie peniaze, ako dokážem dnes len s pár stovkami. 10 rokov som hľadal správny biznis model, ako zarábať cez sociálne siete, skúšal som všetko, budoval som si brand, ale robil som jednu zásadnú chybu. Uvedomil som si ju až v momente, keď mi zablokovali môj Instagram s 37 000 followermi a vtedy mi to celé doplo. Nepotrebuješ vôbec veľké publikum, stačí ti pár stovák ľudí, ktorí majú konkrétny problém a ty im ho vyriešiš. Dnes mám stratégiu, na ktorej vieš postaviť biznis úplne od nuly a už za pár mesiacov ho vyškalovať na 5, 10 či 20 tisíc eur mesačne. A v tomto videu ti ukážem celý systém, na ktorom som si postavil biznis ja a ako si ho vieš postaviť od úplnej nuly aj ty. Budeš na to potrebovať len 3 veci. Ako prvá je nejaké know-how, čiže nejaký skill, ktorý už máš alebo sa ho dokážeš naučiť. To premeníš na jednu hlavnú ponuku, ktorú budeš ponúkať ľuďom a to premeníme na 3 formy dodania. Celé si to neskôr vo videu vysvetlíme. Ale poďme sa najskôr pozrieť na to, čo som robil predtým a ako som sa vlastne dostal k tomu, čo robím teraz. Môj príbeh začal už v 15 rokoch, kedy som sa začal zaujímať o sociálne siete, lebo som chcel vedieť, ako sa na nich dajú zarábať peniaze. Prvá vec, ktorá ma vtedy napadla, bola, že potrebujem followerov. Potrebujem ľudí, ktorým by som niečo dokázal neskôr predať. Tak som na tom začal pracovať a followery postupne rástli tým, že som tvoril obsah a začal som rozmýšľať nad rôznymi online biznismi. A v tej dobe som sa dostal k tomu, že som začal predávať oblečenie cez sociálne siete, čiže som si vytvoril taký resell shop, ale nezarábalo to veľa peňazí, lebo pokiaľ som topánky kúpil za 200 eur a predal ich za 210, 220, tak som mal 10-20 eur reálny zisk. Vtedy som si všimol, že ľudia na sociálnych sieťach predávajú niečo ako infoprodukty, kde viete mať 100% zisk. Tým pádom, že vydáte dokopy nejaké informácie a tie predáte ľuďom a oni ich vymenia za peniaze. V tej dobe som dal dokopy svoje prvé e-booky, ako raz na sociálnych sieťach, keďže už som mal nejaké čísla a neskôr som k tomu pridal aj e-book o tom, ako si upravať fotky, videá. Predával som to za 10 až 30 eur a za cca 2,5 roka mi to spravilo obrat nejakých 30 000 eur. Čo bolo fajn, ale hľadal som, ako zarobiť viac peňazí. V tej dobe som sa začal zaujímať o to, o čo majú ľudia fakt záujem, na čom viem zarobiť viac peňazí. A vtedy bol trend Forex. Mal som okolo seba ľudí, ktorí sa tomu venovali, čiže som začal preto robiť marketing pre tie členstva, začali sa predávať a delili sme sa vlastne s tými tradermi. Tento kurz sme predávali za 100 až 200 eur mesačne, tak za 2,5 roka to spravilo obrat okolo 250 000 eur. Čo bolo super, ale pre mňa už vtedy to malo jeden hlavný problém. Vedel som, že to nie je biznis nastálo a nenaplňalo ma to, lebo som nevedel človeku vyriešiť jeho problém. Ja som bol len marketer, ktorý niečo predával, ale chcel som nájsť niečo, čo by ma naplňalo. V tej dobe som našiel firmu, ktorá ponúkala niečo podobné, ako sme robili my, ale na oveľa väčšej úrovni. Bola to firma, ktorá zarábala stovky miliónov ročne, mali vlastné aplikácie, umelú inteligenciu, stránku. Táto firma ponúkala, že pre ňu môžete sa stať marketérom a predávať jej produkty. Táto firma predávala produkty za 500 až 2000 eur. Ale ten benefit, ktorý ja som vtedy v tom videl, bolo to, že som dokázal ľuďom pomôcť tiež predávať produkty tejto firmy. Čiže ja som si mohol vytvoriť tým ľudí, naučiť ich, ako predávať cez sociálne siete, ako tvoriť brand, ako vlastne získať toho zákazníka ako takého, lebo všetko to boli ľudia, ktorí predtým nemali s niečím takýmto skúsenosť a v živote nič online nepredali a pre mňa to bola nová challenge, nová výzva. Vtedy ma to extrémne nadchlo, vytvoril som si tým predajcov a samozrejme za to, čo oni predali, som ja vedel mať nejaké percentá. Za celý ten čas, čo som robil cca opäť 2,5 roka, som si vybudoval tým predajcov a urobili sme obrat pod firmou cez 1,2 milióna eur. Ale mal som z toho len zo pár percent. Vtedy som si začal uvedomovať, že chcel by som niečo vlastné, chcel by som to moje know-how posúvať ďalej ľuďom a ukázať im vlastne, že si vedia vytvoriť aj niečo samostatné. Že nemusia byť závislí na firme a už aj mne postupom času začalo vadiť, že som nevedel ovplyvniť to, aké produkty má tá firma. Tak som začal rozmýšľať o tom, čo by som mohol robiť ďalej. A v tom momente prišiel bod, kedy mi zablokovali môj Instagramový účet a ja som si uvedomil, že musím ísť do toho znova
a vybudovať niečo úplne na novo. Nechcel som opäť začať robiť len influencera, lebo influenceri fungujú následovne. Robia obsah, z toho obsahu majú followerov a publikum a následne až vytvoria nejaký produkt. Ale ako náhle tým ľuďom začnete predávať nejaký produkt špecificky, tak z toho množstva ľudí si to kúpi strašné maličké množstvo ľudí, lebo vám nebudú veriť, lebo oni nebudú vedieť, že vy ste profesionál v tom danom odvetvi. Lebo na vašom Instagrame sa rieši 1000 rôznych tém. Ale pokiaľ na vašom Instagrame budete riešiť len jednu tému a v tej sa stanete expert, tak vtedy tí ľudia od vás kúpia aj drahšie produkty. Čiže skill je viac ako followery. Ten skill viete nadobudnúť veľmi rýchlo a kľudne za 6 mesiacov sa viete s malým publikom dostať na príjmy 5 až 10 tisíc eur mesačne, alebo to môžete budovať 10 rokov ako ja, budovať si tých followerov a dostať sa na podobné príjmy po 10 rokoch. Tak si to porovnajte 6 mesiacov alebo 10 rokov. Presne preto som si vybral tú prvú cestu, kde som sa za 6 mesiacov vedel dostať na takéto príjmy. Teraz sa poďme pozrieť na celý systém, na základe ktorého som si postavil môj biznis, ako si ho viete postaviť aj vy. Volá sa to rastový ekosystém a má to určite postupnosti a body, ktoré nemôžete vynechať. Ako náhle vynecháte jednu z týchto vecí, tak to nebude fungovať. Ako prvá vec, ktorú som potreboval vedieť, je, kde sa nachádzam. Čiže ja som sa nachádzal na úplnej nule, mal som 0 followerov a potreboval som zistiť, čo budem ponúkať a komu to budem ponúkať, čo vlastne budem robiť. Čiže ako prvá vec je tvoja ponuka a publikum. Na to som potreboval prísť a na to sa v tomto videu presne zameriame. Ale najprv si poďme prejsť celý ekosystém, aby vám to dávalo zmysel ako celo. Ako ďalšia vec je vlastne presne ten ekosystém. Čiže keď na začiatku viete, čo vlastne idete už ponúkať, aké je vaše publikum, tak potrebujete vedieť, ako tých ľudí dostanete na svoj Instagram a ako ich celým tým procesom dostanete až k tomu, že si od vás niečo kúpia a ako ich dostanete k tomu výsledku, ktorý od vás očakávajú. To je celý ekosystém. To potrebujete mať nastavené ešte predtým, ako začnete niečo predávať alebo pridávať na svoje sociálne siete. To je až ten ďalší krok. Keď toto všetko viete, tak začnete riešiť návštevnosť. Návštevnosť je vlastne prísun ľudí na váš osobný brand, čiže na váš Instagram. To znamená váš obsah. Váš obsah vám bude privádzať ľudí a následne ich môžete posunúť ďalej. Čiže potrebujete vyriešiť to, aký obsah budete pridávať, kedy ho budete pridávať a celé si to naplánovať, aby to dávalo dlhodobo zmysel. Následne, keď už toto viete a začnete tvoriť obsah, potrebujete začať budovať dôveru. Čiže potrebujete mať správne nastavený Instagram, YouTube, bio, svoje pripnuté príspevky, čiže obsah, ktorým si budujete dôveru s tým svojim publikom. Lebo ako náhle človek vás nepozná, nevie, s čím mu dokážete pomôcť, tak si od vás ani nič nekúpi. Následne potrebujete začať riešiť konvertovanie, čiže ako toho vášho sledovateľa, ktorý sleduje váš obsah, dostať až k tomu, aby si niečo kúpil. Či už cez call to action do správ a tam ho premeniť na zákazníka alebo dostať ho na call, to už je samozrejme na vás. Následne v správach alebo na tom kole vyriešite predaj a potom, čo vám už človek zaplatí, riešite tú najdôležitejšiu vec a to je dodanie služby. Lebo tam, keď človeku reálne dokážete doniesť tú hodnotu a doniesť ho do jeho cieľa, tak máte vyhraté. Toto je celý rastový ekosystém, možno je na vás toho teraz veľa, ale to je systém, na ktorom som si postavil celý biznis ja a ktorým pomáham svojim klientom si vybudovať biznis tiež a postupne vo videách si prejdeme všetky tieto body a vysvetlíme si, ako si ich správne nastaviť, ale v dnešnom videu, aby toho na vás nebolo veľa, sa pozrieme na tú prvú a základnú vec a to je tvorba ponuky a učenie si svojho publika. Takže poďme na to. Prvá vec, čo som potreboval zistiť, bol môj skill. A vtedy som prišiel na to, že to je monetizácia publika. Čiže pomôcť človeku nájsť ten jeho skill, vytvoriť z toho tú ponuku, vytvoriť to publikum, ktorému sa to bude predávať. Môj cieľový zákazník je človek, ktorý už niečo predáva, ale nevie to škálovať. Nevie, ako určiť tú ponuku, ako postaviť celý ten systém, ako to komunikovať. Čiže to je problém, ktorý viem ľuďom vyriešiť. To je ten môj skill, ktorý som riešil 10 rokov, každý deň, deň čo deň. OK. Ďalšia vec, kedy som už vedel, čo je môj skill, čo je môj cieľový zákazník, aký problém budem riešiť,
tak som sa potreboval stať expertom v tomto danom segmente. Lebo jednu vec, ktorú som sa naučil za celý ten čas, čím väčší problém vyriešite a čím viac hodnoty človeku privediete, tým lepšie recenzie získate, tým viac ďalších zákazníkov získate a tým rýchlejšie sa vám rozbehne biznis. Nikdy to nie je naopak. Čiže potreboval som sa stať expertom a mal som dve možnosti. Ísť cestou, ako ide väčšina ľudí, a to je pokus, omyl, čo znamená, zoberiem si klienta, snažím sa mu pomôcť, neviem mu pomôcť, ten odíde, mám zlú recenziu a budujem to znova a to by mi trvalo povedzme 18 mesiacov. 18 mesiacov dostať sa do bodu, kedy by som bol naozaj schopný ľuďom pomáhať. Čiže bod A bol som na nule, bod B je bod, kedy už viem ľuďom reálne pomôcť a doniesť hodnotu. Ale ja som si vybral rýchlejšiu cestu a tá rýchlejšia cesta bola na 3 mesiace sa do toho úplne ponoriť a študovať, ako tvoriť obsah, ako robiť predaje cez obsah, ako správne nastaviť ekosystém, ako monetizovať osobnú značku fakt, že poriadne, aby priniesla veľké predaje aj s malým publikom. To som 3 mesiace študoval a dostal som sa do bodu B, kedy som bol schopný pomôcť ľuďom. Okay. A za nasledujúce 3 mesiace ste schopní dostať sa na príjmy 5 až 10 tisíc eur mesačne. Čiže po 6 mesiacoch viete byť v bode, kedy zarábate 5 až 10 tisíc, alebo za 18 mesiacov viete byť v bode, kedy ešte len začínate reálne pomáhať prvým ľuďom. Preto moja rada pre vás znie, nebojte sa si za to zaplatiť. Nebojte sa si zobrať nejakého mentora, ktorý vám dá celé to know-how, a o to skôr budete vedieť pomáhať tým ľuďom. OK, poďme ďalej. Keď som bol už v bode B a vedel som reálne pomáhať tým ľuďom, tak som si potreboval na základe všetkých mojich know-how naučených a všetkých mojich skillov vytvoriť nejakú jednotnú ponuku. Moja ponuka je následovná. Pomáham tvorcom zarobiť online cez osobnú značku pomocou stratégie, obsahu, predajného systému. Cieľ s klientom je 5 až 10 tisíc eur mesačne. Mám tam ten výsledok, ktorý predávam tomu klientovi. To je moja ponuka. Nepredávam mu to, že mu vytvorím obsah. Predávam ten výsledok. To, čo človek chce dosiahnuť. Pokiaľ chcem ale dosiahnuť tento výsledok, tak nemôžem človeku predávať nejaký lacný produkt. Nejaké urobené PDF-ko s tým, čo má robiť, ale potrebujem mu predať niečo, čo ho tam naozaj donesie do toho bodu. Väčšina ľudí, keď začínajú na sociálnych sieťach, majú všetko know-how a tak ďalej, zobere celé know-how, urobí lacný produkt, urobí si nejaké hero alebo dá to na podobnú platformu, urobí to za 10, 20, 30 eur a dá tam všetko svoje know-how, ale tento produkt si nekupuje cieľový zákazník. Lebo tak lacný produkt si kupuje človek, ktorý je na úplnom začiatku a chce len informácie nejaké pre začiatočníka. A ty si tam dal celé svoje know-how. Preto to vypne alebo nedočíta a nemá to pre neho žiadnu hodnotu, čiže mu to nevyrieši jeho problém. Lacné produkty kupujú ľudia, ktorí sú na úplnom začiatku. Ale drahé produkty kupujú ľudia, ktorí vedia, čo chcú a chcú sa tam naozaj dostať. Preto riešenie s malým publikom, keď máš know-how, je to know-how dodať v high ticket ponuke. Čiže napríklad niečo za 1000 eur. Pokiaľ by si ponúkal niečo za 1000 eur, tak máš oveľa väčší záväzok voči tomu klientovi, čiže oveľa viac sa aj ty snažíš, nepotrebuješ sa toľko venovať kontentu, obsahu a všetkým ostatným veciam okolo toho, ale venuješ sa tomu produktu a tomu, že donesieš tomu človeku hodnotu. Lebo pokiaľ by si začal s tým low ticket a predal by si ich 5 za 10 eur a mal by si 50 eur za mesiac, tak by si nebol spokojný ani by si nevyžil. Preto by sa nevenoval zlepšovaniu produktu, ale zlepšovaniu obsahu a to by viedlo k tomu, že by si sa stal influencer. Čiže prvá vec je high ticket ponuka. Zober si, že to predáš 5 ľuďom, dostaneš sa na 5000 eur a si v svojej vysnívanej destinácii. A na to ti stačí aj 100 followerov. 100 správnych followerov, ktorí majú ten problém. Čiže malé publikum, jedine high ticket ponuka. To si zapamätaj. Dostávame sa k ďalšej veci, čo som sa naučil, a to je, že na tom trhu máš rôznych zákazníkov, ktorí sú na rôznych miestach.
máš človeka, ktorý je na úplnom začiatku a nikdy nič nepridal ešte ani na sociálne siete, ale chcel by začať niečo predávať a vybudovať si biznis, ale nevie o tom vôbec nič. Potom máš nejakého pokročilého človeka, ktorý už možno aj niečo predal, má nejaké príspevky, je na nejakom príjme zo pár desiatok, stoviek eur a potom tu máš skúseného človeka, ktorý už zarába 1000, 2000, 3000 eur mesačne, ale chcel by to posunúť ešte ďalej, dostať sa na 5, 10 000 eur mesačne. A ty pre týchto troch ľudí potrebuješ vytvoriť ponuku. Máš jednu ponuku, jeden biznis. Môj biznis je monetizácia osobného brandu. To je môj jeden jediný biznis, moja jediná ponuka. Tu len rozdelím do troch rôznych foriem dodania pre troch rôznych zákazníkov, aby som vedel pomôcť čo najväčšiemu spektru ľudí. Ako to rozdelím? Rozdelím to na high ticket ponuku, mid ticket ponuku a low ticket ponuku. Okay. Vždycky začíname s high ticket ponukou. Tá môže byť done for you, čiže spravíš to za toho klienta. U mňa je to napríklad to, že zoberiem si zákazníka a zaňho spravím to, že mu vypracujem celý ekosystém na mieru. Že ho zoberiem a vypracujem mu celý jeho systém Instagramu, čo pridávať, kedy pridávať, aký obsah tvoriť, prečo ho tvoriť, aké mať pripnuté príspevky, ako má vyzerať bio a ako to celé má spoločne súvisieť, čiže vypracujem celý ekosystém. Pomôžem mu vytvoriť produkt, čiže ten klient je len tvárou toho celého a ja mu dodám všetky informácie a väčšinu vecí spravím za neho. Potom tu máme mid-ticket ponuku, ktorá je stať 150-300 eur kľudne mesačne a to je done with you. Čiže robíš to spoločne s tým tvojim klientom. U mňa to je mid-ticket ponuka, kde mám mesačné vlastne členstvo, kde si ho človek platí a ja tomu človeku vlastne dávam informácie skupinovo. Pri každom tomto druhu tej ponuky si potrebuješ určiť svoje pravidlá a podmienky. Koľko času tomu venuješ. Čiže tá mid-ticket ponuka musí byť niečo pre teba, čo ti dokáže zarobiť podobne veľa peňazí ako high-ticket ponuka za rovnaký čas. Čiže keď si zoberieme, že tých ľudí bude mať 10 v mid-ticket ponuke za povedzme 150 eur, tak je to 1500 eur a viem sa im celý mesiac venovať rovnako ako človeku z high-ticket, ale už ten človek mid-ticket nedostane taký prístup a také dodanie. Ale dostane to všetko skupinovo. Čiže nedostane to 1 na 1. Nebude presne vedieť, aký obsah má presne on tvoriť. Ale bude mať postupy, bude mať vysvetlené úplne všetko, čo potrebuje, aby sa tam dostal sám. Ja mu dám celé know-how, dám mu odpovede na jeho otázky, dám mu 4-krát do mesiaca call. OK, môžeme sa posunúť aj nižšie. K tým mojim 3 ponukám, tá najdrahšia high ticket je done for you, kde ako môžete vidieť, tak mám coaching 1 na 1, tvorba produktu, tvorba systému, tvorba obsahu a v tomto produkte mám ja stanovenú svoju podmienku, minimálne 4-mesačný kontrakt a potrebujem si určiť svojho ideálneho zákazníka. Minimálne 4-mesačný kontrakt preto, aby som dokázal za ten čas toho človeka doniesť do jeho cieľa. Aby sme splnili to, na čom pracujeme. Aby sme mali čas na toto celé vytvoriť. A podmienky ideálneho zákazníka musí ten človek zarábať aspoň 1000-2000 eur tým, čo robí, aby to dokázal vôbec mesačne platiť. Aby už mal nejaké skúsenosti, aby sme sa vedeli posunúť ďalej do tých zložitejších vecí. Potom mid-ticket ponuka, ako som vravel, skupinový mentoring, komunita, skupina. OK, čiže ľudia budú patriť do určitej skupiny ľudí, ktorí robia niečo podobné. Vieme sa tam navzájom podporovať, viem im tam odpovedať na ich otázky, majú 4x45 minútový call, samozrejme mesačne. Ukážem im tam prípadové štúdie, čiže ako to spravili iní moji zákazníci, ako to vypracovali, ako by mohol vyzerať ten systém. A oni už na základe tých informácií, ktoré budú nasávať, si to budú implementovať do svojho biznisu. Dostanú tam otázky a odpovede, materiály a stratégie a minimálny kontrakt je na opäť 6 mesiacov, aby dokázali dôjsť do toho cieľa, aby sa dokázali zlepšiť a aby im to dokázalo zarobiť naspäť všetky peniaze, ktoré do toho investovali a aby sa dostali na krásny mesačný príjem. A ako posledná je low ticket ponuka, kde človek, je to možno pre človeka, ktorý má menej peniazy, pre nejakého študenta, ktorý ešte len začína, tak dostane odo mňa postupy,
stratégie, materiály a moje know-how, ale dostane ich, ale už všetko musí urobiť úplne sám. A je to jednorazová ponuka, kedy si to vie zakúpiť a začať to študovať, učiť sa, aby mu to otvorilo na začiatku oči. A táto posledná ponuka sa volá Do It Yourself, čiže správ si sám. To sú moje 3 ponuky, ale vždycky musíš začať od tej high ticket ponuky. Hneď ti vysvetlím prečo a hneď ti vysvetlím, ako tvorím vlastne celú tú hodnotu, aby to dávalo zmysel. Bod číslo 1. Testujem na sebe a na svojom brande. To znamená, mám nejakú myšlienku, ako urobiť predajný funnel, ako aby mal vyzerať Instagram, ako vlastne urobiť celý ten systém, ako urobiť ten predaj, ako postaviť ponuku. Mám nejakú myšlienku, ktorú otestujem na sebe. Vidím, ako to funguje, následne z toho vytvorím postupy, implementujem to na vlastne mojich high-ticket zákazníkov, klientov, kde s nimi ideme do praxe, presne im hovorím, čo majú robiť, ako to majú robiť. Opäť získam od nich feedback a vidím, ako to funguje. Po prípade to upravím, posuniem to vlastne na mid-ticket klientov, kde na tom urobím nejakú prípadovú štúdiu, ukážem, ako to fungovalo mojim high-ticket klientom. Opäť získam od ním feedback, ako sa im to podarilo implementovať si bez môjho nejakého zásahu a presne z toho vlastne získam ten feedback, aby som to mohol upraviť a vytvorím finálnu verziu systému a návodu, kde to viem posunúť následne klientom v low ticket a už viem, že týmto bude fungovať. A to je presne ten problém. Ak by som najprv urobil tú low ticket ponuku, tak neviem, či to bude fungovať. Ale keď ju spravím na základe testov, na základe výsledkov predošlých klientov, tak viem, že tá low ticket ponuka bude fungovať. Za ďalšie, keď prejdem celým týmto systémom, tak následne vytvorím z toho content, YouTube videa, Reelska, storky a ukážem ľuďom vlastne tie problémy a riešenia, a to privedie vlastne ďalších klientov. Ak to budete robiť takto, ako to robím ja, tak získate kvalitnejšiu službu, viac hodnoty pre klientov a hlavne viac klientov, ako som povedal. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako to celé vieš spraviť ty. Ako sme si vraveli, prvý krok je skill. Musíš si položiť 3 otázky. Prvá otázka, v čom si dobrý? Skill, ktorý ťa baví. Nejaký skill, ktorý má hodnotu. Či už vieš dobré jazyky, alebo niečo iné, čo ťa baví, čo ťa naplňa. Je to predaj, je to cvičenie, môže to byť hocičo. Skill, ktorý má hodnotu, ktorý ťa baví. A hlavne skill, ktorý sa dá naučiť. Lebo ak nemáš skill nejaký hodnotný, tak sa ho najprv potrebuješ naučiť. Nájdi ho, čo by ťa bavilo a nauč sa to. 2. Daj si otázku, aké výsledky vieš doručiť. V čom vieš ľuďom pomôcť. V čom si lepší než väčšina ľudí. Ak nemáš žiadne výsledky, tak hlavný fokus musí byť na získanie výsledkov. Potrebuješ sa zamerať na seba a získať výsledky v tom, čo robíš čím skôr. Lebo realita je taká, ak si osobný tréner a nemáš vyšportované telo, tak väčšina zákazníkov k tebe nepríde a nekúpi si to od teba. Najprv to musíš byť dobrý ty sám a mať tom nejaké výsledky. Ale pokiaľ si tréner, ktorý má tehličky, ktorý má veľké ruky, ktorý dobre vyzerá, tak za tebou tí zákazníci prídu. Čiže získaj najprv výsledky. Na to si daj fokus. A 3. Komu tým vieš pomôcť? Urči si toho cieľového zákazníka. Človek, ktorý rieši to, čo som riešil ja. Čiže pokiaľ nájdeš skill, ktorý ťa baví, pravdepodobne si sa aj ty v ňom nejako zlepšil a nejako dostal do toho bodu, kde sa teraz nachádzaš. Čiže pozri sa na to, čím si prešiel a na tom vieš postaviť svoj biznis. Poďme sa teda pozrieť na druhý krok. A to je jedna ucelená ponuka. Ako z toho všetkého, čo sme sa o tom teraz bavili, vytvoríš jednu ucelenú ponuku. Lebo to je dosť veľký problém. Potrebuješ zobrať skill cieľového zákazníka, jeho problém a aký výsledok mu vieš ty doručiť. Mám tu uvedené 3 príklady, poďme sa na to pozrieť. Prvý človek je predajca. OK, si nejaký predajca aktuálne, povedzme. Tvoj skill je predaj high-ticket produktov cez koly. Si v tom dobrý, ale chceš si vytvoriť ďalší online príjem naviac. Chceš začať zarábať na svojom skille, čiže tvoj cieľový zákazník môže byť predajca, ktorý chce zvýšiť konverzie. Jeho problém môže byť, že má veľa kolov a málo uzatvorených obchodov. A ty mu vieš priniesť výsledok, vyšší closing a viac peňazí. Ten človek by o to mal záujem. Čo reálne budeš predávať? Predajný systém, skripty, psychológia, vedenie callu. Toto všetko vieš človeka naučiť. A toto vieš premeniť na 3 ponuky. Vieš si to dať high ticket ponuka, čiže do it for you, tá najdrahšia, vie to kľudne stať 1000 až 2000 eur.
Vieš individuálne nastaviť tomu človeku priamo na neho to, čo predáva, ako by mal ten call viesť, čo kedy by mal povedať, ako postupovať. Vieš mu urobiť analýzu callov plus feedback, čiže pozrieť sa na to, čo robí, čo môže zlepšiť na tých koloch. Čiže coachuješ ho 1 na 1 a po prípade mu vieš upraviť ponuku. Čiže z toho, že predával niečo, začne predávať ten výsledok. Z toho, že predáva povedzme solárne panely, tak začne predávať ten výsledok, koľko človek na tom dokáže ušetriť a koľko mu zostane peňazí. Napríklad. OK, druhá ponuka, Meet Ticket, vieš mať Do It With You, nejaké skupinové tréningy, modelové cally, Q&A sa ťa vedia pýtať a vie to byť komunita predajcov. A vie to kľudne byť za 150-300 eur mesačne, ako u mňa. Vieš tam nazbierať 10 ľudí, vieš tým zarábať 1500-3000 eur, ale najskôr musíš vytvoriť vlastne tú high ticket ponuku. Trojka, do it yourself, úplne tá najlacnejšia ponuka, low ticket, nejaké nahrané cally vieš predávať, ktoré ty si robil, nejaké skripty predávať a vie to stať jednorazovo 50 až 150 eur, čo vie byť ďalší príjem následovne. Potom tu mám ďalší príklad, barber. Sám som vlastnil barbershop a viem, aké problémy v barbershopoch bývajú. Povedzme, že ty si barber. Máš skill, vieš dobre robiť sociálne siete, a vieš komunikovať s klientami. Čiže si barber plus k tomu máš nejaký skill. Uvedomte si to, že to, čo aktuálne robíte, tak možno robí veľa ľudí. Ale vy sa potrebujete zamerať na jednu hlavnú vec. OK, jeden skill v tom, čo robíte. Čiže barber a skill sú sociálne siete pre barberov a komunikácia s klientami. Si predajca, ale máš dobrý skill v uzatváraní ľudí. Čiže potrebuješ nájsť ten tvoj skill v tom, čo robíš a to vieš ďalej predávať tým cieľovým zákazníkom. Tuto je cieľový zákazník barber, ktorý chce rásť a zvýšiť príjem. OK, problém, nedostatok klientov, slabý Instagram. Výsledok, čo mu vieš doručiť, je stabilný príjem a vybukovaný kalendár. A reálne, čo tomu človeku budeš predávať, nejaký systém na získavanie klientov cez Instagram, aký content tvoriť, ako komunikovať a vytvoriť mu napríklad jednoduchý funnel na tých klientov, kde sa majú objednať, jak sa majú objednať a tak ďalej, ako z jeho contentu prejdú na to, aby sa objednali. A opäť vieš na to mať 3 ponuky. Do it for you, čiže najdrahšia, ktorá vie stať kľudne 800 až 1500 eur. Vieš mu kompletne nastaviť Instagram, vytvoriť mu kompletný plán, návrh videí, čo má natáčať, ako komunikovať v DM so zákazníkmi, získavanie klientov a individuálna stratégia rastu. Napríklad. OK, čo by tam mohlo byť. Done with you, môžeš tam mať mentoring, ako tvoriť content, šablóny správ plus predaja, skupinové cally, Q&A, komunita, barberov a tak ďalej. Opäť 100 až 200 eur mesačne to môže stať. A k tomu, že robíš barbera, vieš mať ďalší príjem. Každý vie svoj skill speňažiť. A jedného dňa sa z toho môže stať tvoj hlavný príjem. A budeš môcť cestovať, byť slobodný a nebudeš musieť samozrejme od rána do večera stať na nohách a strihať, ale budeš môcť strihať len vtedy, kedy ty chceš. OK. A posledné, vieš vytvoriť opäť nejaké videonávody, content šablóny a vie to stať 30 až 100 eur. A potom tu máme posledný príklad, jogová inštruktorka. Jej skill môže byť budovanie komunity, dobrá organizácia. Cieľový zákazník môžu byť ženy od 20 do 30 rokov a ich problém môže byť samota, stres, chýbajúca komunita. Výsledok, ktorý tým budeš predávať, nebudeš im predávať jogu, ale budeš im predávať nové vzťahy a lepší životný balans. V dnešnej dobe veľa mladých báb má problém s tým, že nemajú kamarátky, že sa nestretávajú s inými ľuďmi, tak ty vieš pre nich vytvoriť niečo takéto. Čo im reálne budeš predávať? Komunitu, zážitok, transformáciu. Mentálne aj fyzicky. Ako to docieliš? Aké produkty budeš mať? Vieš vytvoriť v najdrahšej svojej ponuke rôzne retreaty, víkendové pobyty, ktoré budú stať od 300 do 800 eur povedzme. Čiže osobný prístup a program na mieru. Vytvoríš nejaký retreat, kde im to celé zorganizuješ, oni nemusia nič riešiť, spoznajú tam nových ľudí, spoznajú tam nové kamošky a vytvoria si spoločné zážitky. V dnešnej dobe je to veľký problém. Tvoja stredná ponuka za 50 až 150 eur vie byť skupinové lekcie, pravidelné eventy, nejaká komunita plus podpora, nejaká skupina, opäť nejaké skupinové cally. A posledné vieš mať online program, videa plus cvičenia, plán na doma, cena 20 až 80 eur. Na tomto všetkom sme si vysvetlili,
že hoci čo robíš, určite si v niečom dobrý alebo dobrá a vieš to premeniť na peniaze. Aby ti to plus k tomu, čo aktuálne robíš, zarábalo peniaze. Toto bola celá stratégia, ako som to urobil ja, ako to môžeš urobiť ty a uvedom si to, že nepotrebuješ viac followerov, viac obsahu, viac views, potrebuješ len správny systém a ten ti viem ja presne doručiť, lebo tomu presne sa ja venujem. Čiže ak chceš nastaviť svoju ponuku, ak chceš nastaviť svoj obsah, predajný ekosystém, napíš mi na Instagram slovičko systém a môžeme si zavolať a môžeme sa pozrieť na to, či aj tebe viem pomôcť, ako ti viem pomôcť a ako sa aj ty vieš dostať na ďalší zdroj príjmu. Ak ťa toto video bavilo, tak určite mi tu nechaj like, napíš mi niečo pekné do komentu, v čom si mal najväčší aha moment a takisto mi daj odber na tomto kanáli, aby som vedel, či vás takéto videá bavia a chcete ich viac. Ak vás teraz zaujíma, ako nastaviť celý predajný systém, aby ste získavali zákazníkov bez toho, aby ste im museli vypisovať, aby ste ich museli otravovať, že ako nastaviť celý Instagram a to, aby zákazník prišiel z obsahu až k predaju automaticky, len vďaka tomu, že ste vytvorili obsah, tak si pozrite toto video, ktoré tu práve teraz vidíte a my sa vidíme v spolupráci alebo na mojom Instagrame. Zatiaľ čaute.